tak vás srdečne vítam na tomto paneli s názvom O čom sa rozprávajú autá. Veľmi si ceníme vašu odhodlanosť, pretože naozaj obed bol krátky, na terase je krásne, tak veríme, že sa ešte ďalší pripoja neskôr. A moje meno je Dagmar Celuchová-Bošanská a téme o prepojených autonómnych vozidlách som sa začala venovať na úrade podpredsedu vlády, kde som pripravila takú tú prvú víziu a prvé kroky, ako túto tému na Slovensku otvoriť, ale momentálne sa jej venujem hlavne súkromne. A vítam tu našich ctených panelistov, ktorí sú takými prvými propagátormi tejto témy a odvážni ju otvoriť. A dnes my sme sa teda radi zamysleli hlavne nad tým, či Slovensko má šancu uspieť v niektorých aspektoch tejto veľmi zaujímavej témy, ktorá sa v mnohom, hlavne v oblasti dopravy, prelína aj s témou Smart Cities, o ktorej sme si mohli vypočuť v paneli pred obedom. Tak teraz ja by som si dovolila ešte vyplniť úvodom to, o čom táto téma je a ako sa na ňu rôzne dá pozerať. V súčasnosti nastáva obrovská revolúcia a prvýkrát v našej histórii budeme mať šancu úplne odovzdať zodpovednosť za našu bezpečnosť pri preprave umelej inteligencii. Takže v súčasnosti autonómne vozidlá sa ešte spolu veľmi nerozprávajú, pretože sú vybavené lidarmi, senzormi, kamerami a potom umelou inteligenciou, ktorá tieto dáta spracúva a autonómne sa rozhodujú o tom, čo sa v premávke deje a kadiaľ sa majú navigovať. Očakáva sa, že ak tieto autonómne vozidlá ešte prepojíme do siete a budú medzi sebou komunikovať a úplne odstránime ľudský faktor z celej dopravy. To znamená, že vodiči, ktorí majú myseľ niekde úplne inde ako na ceste, už nebudú ani len za volantom, ani len akýkoľvek inými účastníkmi premávky, tak dokážeme vraj úplne odstrániť dopravnú nehodu. Táto vízia by mala byť podľa Európskej komisie naplnená už do roku 2030, hoci zdá sa, že technológie sú oveľa viac pripravené ako regulačné rámce. Čo je napríklad veľmi zaujímavé, že autonómnosť by nám pomohla odstrániť nielen problémy s parkovaním, ale ako skúma aj MIT Sensible City Lab, dokonca by sme nemuseli potrebovať ani dopravné svetlá na križovatkách. A tu je taká drobná ukážka toho, aká je ich vízia. V dnešnej dobe musia autá zastavovať, čo spôsobuje oneskorenia, zdržania, zápchy a znečisťuje. V tomto novom koncepte autá vždy informujú systém o tom, kam chcú ísť a ako idú rýchlosťou, takže ak si všimnete, oni maximálne vypustia plyn pred križovatkou, ale nemusia vôbec zastať a cez samotnú križovatku prejdú veľmi plynulo. Takže to by malo odstraňovať zápchy na križovatkách, znižovať emisie, pretože nie je potrebné zastavovať a znovu sa rozbiehať. A tým pádom sa odstráni úplne potreba svetiel na križovatkách. Samozrejme má to ešte veľa háčikov, ako zapojiť chodcov a bicyklistov, pretože a takáto križovatka naozaj s tým zatiaľ neuvažuje, ale je to už prvý skvelý krok, aby sme sa dostali k tejto budúcnosti. No a aké sú kľúčové aspekty, na ktoré sa môžeme pozrieť? Jednak je to výroba vozidiel budúcnosti, ktoré budú mať nové aspekty, hlavne ako elektromotory a celú novú elektroniku a výpočtovú techniku na to, aby vedeli byť autonómne a prepojené. Potom máme infraštruktúru, ktorá musí túto inteligentnú dopravu podporovať, nové dáta, digitálne riešenia, aby sme sa naozaj vedeli k tomu dostať. A v neposlednom rade je dôležitá podpora štátu. V továrňach sa udeje veľmi veľa obrovských zmien a bude dôležité, aby sa aj naše
továrne na Slovensku tomu prispôsobili. O tom určite by vedeli lepšie porozprávať zástupca automobilového priemyslu. Ale niektoré z highlightov sú, že roboty novej generácie budú vedieť robiť oveľa zložitejšie úlohy. Tým pádom nebude už ten klasický výrobný proces, že jednotlivé produkty pôjdu na páse, ale bude možné zorganizovať celú výrobu oveľa flexibilnejšie, vyrábať ešte personalizovanejšie produkty. Všetky produkty budú dostávať informácie o tom, ako boli vyrábané, a to umožní potom spolu s prevádzkovými údajmi na základe veľkých dát robiť aj prediktívnu údržbu. Táto prediktívna údržba bude platiť aj na celý výrobný proces a celé zariadenie továrni. Očakáva sa, že továrne budú menšie, nebude to už taká tá klasická masová pásová výroba, bude možné si prenajať machine as a service, teda voľnú kapacitu robotov. A tiež na základe týchto dát, ktoré tam vlastne budú plynúť, keďže všetky zariadenia budú pripojené do internetu vecí, tak bude možné sa rozhodovať o celom výrobnom procese dopredu, ako ho najviac optimalizovať. Ja som dlho verila, že na Slovensku budeme môcť byť prví aspoň v inovatívnych nových vozidlách ako lietajúcich autách, avšak aj tu už je konkurencia veľmi popredu a nové nápady a funkčné prototypy sa sypú z každých strán. Tu je napríklad čínsky výrobca Ehang, ktorý chce čoskoro spustiť tento model lietajúcich taxíkov v Dubaji, a to opäť pomôže znižovať zápchy v mestách, pretože nebudeme mať len 2D priestor na cestách, ale aj 3D. Ďalej tu máme samotnú infraštruktúru, ktorú budú potrebovať prepojené vozidlá, a teda musíme vybudovať nové komunikačné hybridné siete, ktoré zabezpečia veľkú spoľahlivosť. Veľkou výzvou bude, že na jednej strane potrebujeme veľmi spoľahlivý prenos s veľmi nízkym oneskorením pre malé množstvo údajov, a na druhej strane aj štandardné širokopásmové služby, aby keď už v tom aute nemôžeme šoferovať, tak aby sme mohli pozerať videá, robiť telekonferencie a podobne rôzne dátovo náročné služby. Takže na toto momentálne ešte komunikačné siete pripravené nie sú. Kľúčové budú dáta, pretože tým, že pripojíme toľko zariadení do siete, ktoré si budú neustále vymieňať nejaké údaje, tak zrazu naozaj to bude ešte väčšia explózia dát, ako bola doteraz. A na základe nich vieme prichádzať s úplne novými riešeniami nielen pre koncových užívateľov, ale aj pre štáty a mestá. Takže tu už je napríklad mesto Rio de Janeiro, ktoré už sa niekoľko rokov dozadu za IBM rozhodlo vybudovať takéto operačné centrum, kde vidia v reálnom čase všetko, čo sa deje v doprave, ako riešiť dané problémy. Systém dokonca zbiera aj rôzne dáta o počasí a predpovedá aj možné dopravné problémy do budúcnosti. A v neposlednom rade je tá dôležitá samotná podpora štátu. Štát musí investovať pozdĺž celého inovačného reťazca firiem, to znamená nielen do základného aplikovaného výskumu, ale musí zabezpečiť aj zaručené návratné investície na dlhodobý horizont, aby firmy vedeli svoje riešenia škálovať, a musí stimulovať aj investície do výskumu a vývoja súkromného sektoru, aby firmy svoje produkty neustále inovovali. Tiež dôležitý bude nový regulačný rámec, ktorý sa odporúča, aby sa testoval tzv. Regulačných sandboxoch, pretože nie je možné prísť okamžite s perfektnou reguláciou, ale je lepšie si ju najprv vyskúšať, ako bude fungovať, než sa naozaj uzákoní. Štát musí podporovať budovanie infraštruktúry, budovanie broadbandu je už dlhodobá agenda, avšak pri budovaní 5G a ďalšieho uvoľňovania spektra ešte mnohé problémy nie sú doriešené. Tiež tam môže vytvárať rôzne living labs, či už testovacie dráhy, kde vyhradí časť diaľnice pre nové riešenia, alebo časť mesta. Tiež sa musí starať o zvyšovanie zručnosti zamestnancov, aby naša pracovná sila vedela pracovať aj v nových továrniach budúcnosti, aby vedela sa zapojiť do digitálnej ekonomiky, ktorá bude stále viac a viac dôležitá, kdežto dnes má len 4% HDP.
a tiež musí vytvárať nové medzinárodné partnerstvá, pretože naša krajina bez zahraničných investícií nemá úplne šancu na úspech.